To sa potvrdilo, že celoplošné testovanie nie je žiadnou atomovou zbraňou, ktorá vykrúti hnusové krk, ako to teda pán premiér avizoval predtým, než to celé spustil bez konzultácie s odborníkmi. Vieme dobre, že tí odborníci sa doteraz hľadajú, ktorí mu to mali poradiť, ako keby sa vyparili, ako vtipne poznamenala jedna televízia. A druhá vec je, že nedošlo ani k tej sľubovanej slobode. A preto si myslím, že ľudia sú už pomerne unavení a zúfali, čo vyústilo aj do protestov, do ulic. Viete dobre, že ľudia išli do ulic aj napriek tomu, že vedeli, že je zákaz zhromažďovania, čo už svedčí o tom, že majú asi toho dosť, toho chaotického prístupu k tomu celému. Štatistiky sú nejednoznačné, pretože opakujem, síce sa znižuje počet pozitívnych ľudí, ale výrazne klesol aj počet PCR testov ako takých, testovaných ľudí. Tak nemôže teraz pán Matovič, aj vy, hovoriť, že máme tu nižší počet pozitívnych ľudí, čo dokazujú PCR testy, ale veď sa testuje oveľa menej, pretože tí ľudia radšej využívajú odberné miesta na antigenové testy, ktoré sú o mnoho nepresné. Keď teda vravíte, že ľudia si pomaly obľúbili to testovanie, že to je pre nich doslova, pomaly som mal pocit, koníček stáť v tých dlhých radách, tak vám chcem povedať, že mnohí ľudia naozaj chceli prísť a napriek tomu, že tie testy, a dobre všetci vieme, že sú nepresné a nevhodné na plošné testovanie, chceli možno aspoň čiastočne poznať, ako na tom sú, tak mnoho ľudí tam prišlo kvôli tomu, lebo museli prísť, pretože to bolo povinné testovanie, to nebolo dobrovoľné testovanie, lebo vedeli, že pokiaľ teda neprídu na to testovanie, nebudú môcť ísť do práce, ba dokonca nebudú môcť poberať ani pandemickú PN-ku. A teraz sa otestuje teda tá vôľa ľudí, pretože vieme, že tento víkend sa chystá testovanie asi v 500 obciach a mestách a tam nie je to testovanie povinné, je naozaj dobrovoľné, pretože po ňom sa nevyžaduje žiadny certifikát a tak ďalej. A uvidíme, ako ľudia zareagujú teraz aj po tej skúsenosti z toho povinného plošného testovania. Ale pán Matovič sa už rovno ľuďom vyhrážal dnes na tlačovej besede, že pokiaľ sa to číslo účasti bude nízke na tom dobrovoľnom testovaní v tých 500 obciach a mestách, tak potom bude ľudí čakať decembrový lockdown. Aj my súhlasíme, že antigenové testy sú využiteľné, ale len na niečo. Na kategórie ľudí. Povedzme, testujme zdravotníkov, domovy sociálnych služieb. Testujeme nimi lokálne ohniská, ale netestujme celoplošne ľudí len preto, lebo si to pán Matovič v hlave vymyslel, lebo to tak musí byť. A on chcel byť veľkým príkladom pre zahraničie. Všetci vieme, ako sa strašne prsil, že bude majster sveta a budeme veľkým príkladom toto. A on urobil zo Slovenska také laboratórium z týchto ľudí a potom sa ukázalo, že štáty, ktoré sa na to naozaj podrobne pozreli, čo sa u nás deje, tak absolútne upustili od plošného testovania antigenovými testami. Opakujem, od plošného testovania antigenovými testami. Naposledy sa tak chválil, že Rakúsko si nás zobralo za vzor a potom to dopadlo ako? Minister zdravotníctva rakúsky nám to všetkým vysvetlil, že to teda pán Matovič zle interpretoval. Po vzore Slovenska nepôjdu, pôjdu poprvé dobrovoľne, úplne dobrovoľne bez akýchkoľvek podmienok, ale hlavne buď budú testovať kategórie ľudí, alebo lokálne ohniská. To isté konštatovali Spojené štáty americké. Česká republika tiež sa pozrela na náš príklad a upustila absolútne od tejto myšlienky. Čo môžeme od ľudí očakávať, akú zodpovednosť, keď vidia, čo predvádzajú hlavní aktéri, vládni predstavitelia v priamom prenose. Keď pán Sulík s pánom Matovičom sa na dennodennej báze hádajú, urážajú pri tejto téme, tak aj tieto vnútrokoaličné ostré spory naozaj zneisťujú aj ľudí a ich dôveru v prijímané opatrenia ako také.